Priatelia, chcel by som vyzvať všetkých opozičných a hlavne koaličných politikov, aby pristúpili k urýchlenej výstavbe štátom podporovaného nájomného bývania. To sú tie tzv. Kolárove byty. Prečo o tom hovorím práve teraz? Lebo pred pár dňami sme obdržali comfort letter z Európskej komisie a padla posledná prekážka toho, aby sme začali tie byty stavať. Na tomto to všetko stálo. Stojíme tu pred budovou, kde sídli agentúra na podporu štátom podporovaných nájomných bytov. A ja by som chcel vyzvať politikov, aby odložili svoje ega. Žabomyšie vojny. Takže Andrej Danko by mal menej prestať flirtovať s alkoholom. A od dnešného dňa Rudo Huliak bude žiť s tým, že na čele bude mať nielen pečiatku agresívneho hľúvackého človeka, ale aj zradcu. Aby podporili toto, aby zahodili tieto všetky zvady a hádky, ale aby boli veľkorysí. Preto, lebo my už sme schválili zákon o týchto bytoch, schválili sme agentúry, zohnali sme investorov a už to teraz treba len spustiť. Už nám nič nestojí v ceste a chcem požiadať o tú veľkorysosť, preto lebo nerobíte to pre Borisa Kollára alebo pre hnutie Sme rodina. V tých nájomných bytoch budú bývať všetci občania Slovenskej republiky, ktorí o to požiadajú a budú spĺňať tie podmienky. A sú to voliči všetkých politických strán. Nebude to Slovenskú republiku stať ani 1 euro. Tak sme to postavili, aby to nezaťažovalo rozpočet, ale aby to do rozpočtu prinieslo peniaze. Z tých prvých 1,5 miliardy, tých 500 miliónov príde do rozpočtu. Takže budem končiť tým, čím som začal. Ešte raz vyzývam všetkých politikov, aby to spustili, toto bývanie nájomné čo najskôr, preto lebo potrebujú a čakajú na to občania Slovenskej republiky. Pekný večer.